Čaute, obožia zdroje z nového videa. Dneska tu máme hru na kolbežke, kde sa nám zrychluje proste, keď ideme 1 sekundu, tak sa nám zrychluje speed sa nám rýchluje a ja už, ako som to hrala, mám trošku tej skúsenosti. Je to aj moja sestra, že na to nebude akože rozprávanie nič také, potom to dakedy urobím v tom dakedy video. Mala som prepravené a prepáčte, že som to fakt ako mne bola 2 mesiace alebo 3. Ja som to nestíhala, proste mala som toho veľa. A potom trošku som chorá. Aha, dobré, hneď som zomrela, to je super, veľmi super. Radšej nebudem tak kecať, lebo to bude proste, že možno si také klamiem, také kritiky, čo mi dajú. Práve máme sa tak na svojom vest, to si myslím. Som zomrela, super, veľmi super. Ne. Dobre, ideme ďalšie. Nie. Je to seklo. No neseklo. Ja na čo sa robím. Potrebovala to ešte povedať, že som to uložila. A toto video možno by sa nepočne. Dobre, skúsim sa dostať do stage až 50 a 10, 9, takže tak skúsim. Jo, to som už bola. 500 razy som to bola. To je trošku dá sa urobiť to bola. Ale to bola rýchlejšia, tak sa to dá lepšie urobiť. Teraz nie som momentálne tak rýchla. Neviem, 300 mám asi. Neviem, že sa mi to zrychluje každú sekundu, ale viem, že mi to pridáva 15 alebo 10 plus. A mám iba 8 trofejí. A to mi sa hrá. Jo. Ja som zomrela hneď za mnou. To je super. A chce si klamnúť. No, veď to bude černý. To by ma vyšlo to. Neviem, koľko to stalo. Teraz koľko to stalo. Zabíjala to čo to bolo černo, euro, to nechápem. Tak bolo, že... Takže... nič. Chcem dať betu. Tak idem ešte robiť. A možno by najlepšie, nemusíme dať betu. A... ideme. A ja si možno za chvíľku mám free gift. A toto pôjde mi. Mám asi 400. A toto podanie neznačí. To tam vidím, to je super. A ideme. Jak sa dneska máte? Ja super. Ne, to som nespravila. Ne. Prečo? A mám dostať potrebnú kolbežku. To bolo toto dám. Tak to tam, keď budem skakať, tak to si myslím, že dám. A to dám. Stage 3. Toto pôjde, určite mi to nepôjde, lebo to je nič, to iba tak skakať. A keď som trošku pozrať, tak vidíš, že som to skáčať. To potrebuji trošku nič, aby to spadlo. A ja nespravím.
Jo. Teď ale... Možno... Pojďme. Ako? Jo. Konec. Jo, já jsem dělala toto 20 minut, takže mám, nemám. 100 minut pod 50 a já budu jít do 15. A jdeme do to. A co se mi to? Jdeme to zprávě. Ne. No. Neukazuje se mi to, ale pojď to, vím, že možno si nějaké giftiky ještě. Kámové, za to jsem to stage 3, 4, a za chvilku toto ale nevím, stage 5, alebo já to sami toho vyskočit, jestli nebylo to. Prečo? Je to skra... Má papi? Ne! Prečo? Ja chcem! Asi to stojí 50 minut. A táto... taká do 6 minut. A jsem si zobral... na to vyskutí. Mám 700. Speedo, já tady mám povodat. A jdeme a potřebujeme taky malý grafný vůbec. To půjde, skakajte, většinou rychlost. Potom to trošku válí napět a... ne, nespůjdu. A Jimmy Jump? Ale počkat. Já jsem rychlejší. Jo, jedu. Já mám 1400, si myslím. Já fakt nevím. A já napíšu do komentárů. Můžu finál komentárů, můžu zapnout. A si pojďte, prosím. Tady jsou mi jistý, tady písat do komentárů, to bylo dobré. A prosím, děkuji dole, tak mi dáte. A teraz si myslím, že dám aj stage 6. A to dám, tak bude super. Tak nie? Ak zase tu spadnem, tak to už neviem, čo spraviť. To už asi zahodím. To reálne, čo mám. Nepoviem, aký... Máš šťastie. Takže toto ešte dám, to viem. A konečne budeme späť, ale jeden vidím, to vidím. Jo, už ja sa budem vidieť, no. Aj skutky, tom sa vybudovi. Dobre. Nie. To dám, sorry, že nespúcala som chorá, to dám. Ne, to dala. Čo? Hej, zahodím. Všetko to rozumiem. Ja som mohla mať. Debilný. 100 winmov a som mohla mať. Aj lepšie kolečko. No. Tak to už ne. Dám posledný pokus. Jak sa mi to bude dariť, tak bude mať 100 winmov. Ale
ale mňa zaujíma, ako to mohli. Dobre, dala sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a teším